Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Kútky Slovenskej národnej strany pod vedením Andreja Danka snáď nepoznajú hraníc. Odišli im traja poslanci, takže aby si strana vôbec udržala poslanecký klub, musel jej pomôcť smer, to však Andrejovi Dankovi nebráni pokukovať po ďalšom ministerstve. Najnovšie správy hovoria, že Slovenská národná strana si brúsi zuby na rezort vnútra. Túto informáciu podľa denníka N potvrdil poslanec Roman Michalko SNS. Podľa neho sa o rezort bude strana uchádzať, ak by bol Matúš Šutaj Eštok zvolený za predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Neviem o tom, že by dohoda bola uzavretá, povedal Michalko s tým, že pri siedmich poslancoch a štyroch ministerstvách je potrebný každý hlas, poslanec Samuel Migal však odmieta akékoľvek šachovanie v rámci rezortov. Aj minister práce Erik Tomáš, hlas SD cez víkend pre STVR skonštatoval, že rokovania prebiehajú, no aj keby bol šutaj eštok, hlas SD zvolený za predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, post ministra vnútra zostáva v kompetencii hlasu 7 poslancov, 4 ministerstvá. Vôbec si neviem predstaviť, že by došlo k nejakému šachovaniu s rezortmi v rámci koalície, povedal Samuel Migal s tým, že ak by Šutaj Eštok prevzal vedenie parlamentu, Rezort vnútra ostáva hlasu. Hlasu patrí aj post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Po druhom kole prezidentských volieb Peter Pellegrini odstúpil z pozície predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá od začiatku júna nemá predsedu. Národná rada Slovenská republika v súčasnosti vedie poverení predseda Peter Žiga. Tento post podľa koaličnej zmluvy stále patrí strane hlas. Minister práce pre STVR povedal, že hlas na tento post stále preferuje Richarda Rašiho, no o možnosti, že ho obsadí Šutaj Eštok sa v koalícii ešte diskutuje. Tomáš očakáva zdynamizované procesy. Andreja Danka na post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky dlhodobo podporoval aj premiér Robert Fico, smere SST. Tomáš si však myslí, že so zmenou pomerov v parlamente sa aj toto zmení. To by malo dynamizovať procesy pri voľbe predsedu parlamentu. Čiže máme veľké očakávania pri zmene pomerov, že sa tá voľba pohne a strana hlas bude mať predsedu parlamentu, povedal Tomáš.